Kamky, zľava Vicky 30 je aktívna, takže reálne utekajte, lebo všetko sa vypredáva extrémne rýchlo a ja ti idem ukázať kúsky, ktoré proste v košíku musíš mať. Ako prvé určite tieto glow setíky, ja ich zbožňujem. Tie podprsenky sú úplne nádherné, robia krásne prsia a celkovo za mňa aj ten set robí krásnu postavu. Vynikne tam, čo má vyniknúť. Je to extrémne komfortné. Aj ten materiál je taký až plavkový, taký veľmi elastický. Naozaj nikde ťa nič netlačí. Dávaj do košíka. Nedá mi nespomenúť aj tieto novonaskladnené rifle. Ja ich mám vo všetkých farbách. Všetci vieme, že Gym Girls máme väčší zadok, uší pás. Je to real struggle nájsť v kamenných obchodoch nejaké džínsy, ktoré proste nebudú mať túto fugu extrémnu a pozri sa. Gym Glamour prišiel na to, že tu máš takúto gumičku, ktorú si vieš stiahnuť na tom páse, aby ti proste tie rifle krásne sedeli v páse. Nič proste neodstáva, krásne len zvýraznia ten zadok. Ja ich milujem. Ďalej určite tieto dokonalé šaty aktuálne vyšli ešte aj s dlhým rukávom, krátkym rukávom, alebo ich majú ešte aj v takej skrátenej mini verzii. Ver mi, kamoška, toto nie sú že Skims dupe, ale tieto sú že lepšie ako Skims. Ten materiál je tak strašne elastický, tak strašne príjemný. Nemusíte sa bať žiadneho food baby, lebo proste tieto šaty to zvládnu. Zvýraznia takú tú ženskú siluetu, krásne sedia. Halo, vidíš to? Toto proste chceš, kamoška. A ako posledné, tieto kropnuté mikinky. Proste dáš k tým leginám, dáš to k tomu gym fitu a vyzerá to, že extrémne cute. Sú veľmi príjemné, ani sa v nich nespotíš, lebo proste vetra sa ti všetko. Že ja v tom normálne cvičím a mám ju počas celého tréningu a je to úplne super. Celý týždeň Vicky 30, ale ponáhľaj sa, lebo všetko sa rýchlo vypredáva.